Teraz točím. Dobre, teraz. Aerovlek v rotore, teraz nás to už tak nedrápa, ale predtým sme tu lietali a chceme právo. Tuto to bude, pozri. No začíname. Áno? No. No dobrý deň, dámy a páni, dneska máme ďalší fajnový deň. A dneska je tu pravá plnotučná vlna, ešte oveľa lepšia ako bola včera. Takže tuto krásne v záveternej vlnke sme sa vypli z aerovleku a tuto pri nás vznikajú pekné rotorové mráčiky, ktoré sú potom odfúkované preč, ale nám to krásne laminárne stúpa. Tí, čo neletia, môžu lutovať. Pozrite si, toto je krás, čo si. Hovor aj ty, nevidia, že není nemý. Toto je krás. 2,6 metra za sekundu, krásne laminári. To je ukážkové. Takže tí, čo to včera vzdali, lebo si mysleli, že dneska to nebude, tak aspoň vidí, jak sa dá spoliehať na tie predpovede. No nič, idem sa ja kochať. Toto mi aj Mila hovoril, že tie zatačky aj v týchto vlneniach treba začať robiť vtedy, keď to ešte dobre stúpa, vieš, lebo keď ich robíš až neskôr. Teraz som to chcel vyskúšať, ale to už slabné. Nuž a konečne sme vo vlne, teraz sme krásne vyrazili a ideme pozerať po rotorových mráčikoch ďalej smerom na Zlaté Moravce. Vážení diváci, dneska takto v posádke dvojitej se slovutným pánom Marekom. Jak sa vám ľúbi vo vlne? A vystredzoval som to. No, tak sa vraciame z Trípča. Tuto máme Nitru pred nami. Ideme teraz po tejto strane, že či tu náhodou nebude nejaká druhá, tretia vlnka na návetri, ale ktorá by bola od ešte Považského Inovca, ale asi moc nie, len také slabšie opadanie polia. Tak ideme nad mesto a potom sa asi zapojíme na tú istú vlnu záveternú, čo sme boli predtým. Takže celkom fajn, si myslím. Je to tu. No. Pražská strana, ktorá by Roman bral len pre informáciu, momentálne činnosť nad mestom výška 1450 feet je na 1.0. Signále dráhy 3.3. Poráďme letadlo, kde všetko funguje, nie?
ktoré letí jak marha. Radio aj. Viedlových. Hen tam je Vojšin, to mi prosím ťa natoč ten kopec ten holý. Nebol ešte. To je pekné, Ale ja som na kopcoch. No to aj ja som tuto, aby sme sa nestúpili, lebo to slnko nevidím moc dopredu. Ale tedy priprava Oscar Mike, keď stretnú toto všetko. To je Hubačov štáv, tam býva kamoš. Pozri, ale toto krásne. Točím to. Ja som teraz do 10 sekúnd na to budovou cementár tou bielou. Teraz som tam, áno, vidíte. A to sa odídeme od tých ostrov. Vieš, takých ilustračných dielov. Počkaj. Poloha povetre hlavného prúda ID3. Je to prevádzka Oscar Mike, ktoré tam má. Tak teraz si ukážeme, ako to vlastne v tej vlne vyzerá reálne, že zaletíme si za rotorový mrak a cez neho, alebo popod neho, pôjdeme dopredu, tam, kde to stúpa na ten laminát. Takže teraz si vlastne zaletíme za ten rotoráč smerom od svahu, hlbšie do závetria. Teraz je tu tá oblačnosť z neho a určite to budú aj lomby. Ideme pod neho. Áno, tuto to lomcuje, ako vidíte, vážení diváci, to sú tie lomby. A z toho rotorového mraku teraz vyjdeme dopredu, tam, kde už to není také zlé, ešte tu budú nejaké lombičky, ale pred ním už by sme mohli očakávať to pekné laminárne stúpanie smerom medzi rotorom a svahom. No, to bude trošku ešte pred nami. Teraz to začne zaberať. A už to začína zaberať. A už to tu aj máme. Takto pekne. Áno. Takže názorná ukážka fajnou a teraz sme už v stúpavom laminári. Naozaj krásne. Je to takto parádne stúpa. A toto sú tie polia, kde potom už robíme tie osmičky v tej presnej vzdialenosti medzi hrebeňom a týmto rotorovým mrakom. A tuto v týchto poliach vieme na optimálnej pomalej rýchlosti teraz takto krásne naberať výšku. Takže to bola taká maličká názorná ukážka, ako v tom závetri to všetko funguje, ten rotor a tá vlna samotná, ten laminár pred ním to stúpava pole. Tam to pekne lomcovalo. Jedna prevádzka odstavená do Severa Volíma po vzlete z dráhy 3-3, opustili sme okruh, do okruhu 24 a pokračujeme smer 9. Budeme prechádzať to skoro na Slovanico. Ahoj, pekne hoď. A teraz to bude nepríjemné. Ale pekné.
kilometre pravého okruhu dráhy 33, podvozok VSRP zaistený. A Oskar Mac 8800, točím pravý base na dráhu 33. Nitra prevádzka Oskar Mac 8800, Finové dráhy 33, práva Gapronu. Joj. A sme doma, ale zima, pomoc! Tak foťák samozrejme dneska zostal v aute, tak sme museli túto s Marekom točiť na telefón, ale to je dobre, lebo LED stal za to, nie? Joj. No to je. No a v podstate tento deň išlo o klasickú situáciu, kedy fúkal severozápadný vietor týmto smerom a hneď po štarte sme klasicky tuto v závetri za týmto hrebeňom sa vypli z aerovleku snáď, ja neviem, možno 800-900 metroch a hneď tuto v závetri sme nastúpali do 2.4 a potom sme pokračovali takto Q3 beču. Potom sme skúsili, či není niečo aj z druhej strany. Vrátili sme sa, znova nastúpali a už potom pekne v tejto záveternej vlnke tadiaľto až ku Lehotám, ku Vojšinu, za Zlaté Moravce, jak sú Jedlové Kostolany a naspäť pekne domov, ešte trošku pohrania sa, vyklesávačky a veľký Boeingovský okruh domov. Ďakujeme za pozornosť, majte sa parádne, čaute.